Takže môžeme začať. V tejto hre ide vlastne o to, aby sme nabrali čo najviac peňazí. Do 20 peňazí potrebujeme, aby sme prešli vôbec hru a unikli nejaké príšere, nejaká hlava tam lieta. A ešte som to nehral. Videl som iba nejaké let's play od iných youtuberov, ale inak asi jeden, a to bolo celkom už dávno, že si to už ani nepamätám. Ale keď napríklad toto oko, keď nájdeme, tak sa môžeme pozrieť, že kde teraz tá príšera je. Nám to ukáže na chvíľu. Teda, že je tam 5 sekúnd, alebo koľko. A my sa jej musíme vyhýbať a zbierať oka a hlavne tie mince. Takéto vaky, presne tieto. Taktiež môžu byť absolútne hoci kde roztriedené, ale každú hru sú roztriedené inde, ako boli predtým hru, aby to nebolo až také ľahké a môžu byť úplne hoci kde. Najhoršie sú takéto veľké miestnosti, lebo tam odtiaľ sa ťažko vychádza, sa uteká ťažko odtiaľ. Toto nechce dobre. Dobre. Potom ešte do komentáru by ste mohli napísať potom, že jakú hru by ste ešte chceli, lebo ešte budem natáčať 4 a bolo by dobre, kebyže sa aj vy k tomu vyjadríte. Tak môžete písať do komentárov. A teraz máme utekať, lebo ide po nás tá hlava. Ste si ju všimli dole. Tak tam boli vreca, ja ich nemôžem zobrať. Musíme sa sem schovať. Dobre, utekli sme. Keď vás naháňa a schováte sa, no tak môže sa stať to, že prejde iba a si vás nevšimne. A potom musíte chvíľu čakať, lebo je ešte možné, že je niekde vedľa. Otvoríme si, zoberieme. Zase niekde blízko. Nech sem nejde. Dobre. Už máme 9 z 20. Dobre. Tak možno to prejdem ešte na prvýkrát. A pozriem sa, kde je. Dobre, išla dole. Do nejakého nižšieho poschodia. Že môžeme to tu ďalej preskúmať. Dá sa to otvoriť? Dá. Ale nič tu nie je. Potom kebyže sa divíte, že prečo som taký rozstrašený, tak ja sa pri tom celkom bojím. Čo to je? Dobre, máme polovicu. Oko. Zrejme, kde je? Nejakých hodinách. Nešli sme tadeto náhodou pred chvíľou? Dúfam, že nie. Ale neznášam chodby, bo no,
pomoc. Zdraj. Rýchlo. Nejaké dvere. No. Kde som? Hneď. Ja som hovoril, že sme tade išli. Ja som to hovoril. Teraz neviem, kde som už. Ale dobre, tu sme neboli ešte. Je tu tiež nejaké... A boli, že tu je tá ona... Ježiš. Teraz, ako mám vedieť, kde sme boli, ak nie? Neviem, tak dúfam, že som aspoň na niečo nezabudol, lebo potom už sa sem vrácať nebudem. Čo je za dvere? Je ešte nejaká obetná miestnosť, alebo čo? Ale je celkom bohatá, takže v pohode. Ale už neviem. Rýchlo preč. Nás tu chytí. Ale oko. Hlavne dúfam, že nás teraz nechytí. Tu sú schody. Nie nič pod nimi. A celkom sa nám darí. A tu čo? Som padol. Dobre, už máme 16:20. To je už dobré. Tak dúfam, že sa nám bude dariť takto aj ďalej. Hlavne dúfam, že ma teraz nevystopuje, lebo to už... Bo už sme dosť blízko. Už sme dosť blízko. To sú nejaké schody dole. A... Vážne. Skúsime ešte raz. Ešte raz to skúsime. A keďže sa to... Není? A sme ho teda... Možno tu bol aj minulý, len sme ho zmeškali. Sme iba cez ňo prešli, sme ho zabudli. Tu bolo to oko, ale oči sú však vždycky tam, kde aj boli. Vždy. Predtým... A tu je, teraz. Prosím ešte oko. Dúfam, že to prejdeme. Tu je zase tá veľká sála. Prečo? Treba to tu čo najlepšie vždycky prehľadať, lebo je možné, ako predtým, že iba prejdeme okolo, nám nebudeme vedieť. Ale je najlepšie hrať, keď si neviete zapamätať nič ani kde ste boli a potom zabudnete, že ktoré izby ešte nemáte poprehľadávané a ktoré áno a potom už ste z toho úplne mimo. Čo sa deje ako rád mne teraz. Lebo ja už fakt neviem, kde sme boli. Nie. Ide za nami. Čo tam urobí? Rýchlo. Neprejde sem. Neprejde. Dobre, niekam išla. Čo? Nešla. Jež to sa tu s ňou mám teraz akože naháňať, alebo čo? Prečo ma chytila cez dvere? No dobre, každopádne tu by som to už ukončil.
Ja som rád, že sme tu boli. Toto je prvá hra z môjho prvého Games Weeku, Horror Weeku. Zajtra urobíme nejakú novú, takže čaute.